Spišské Vlachy sa rozprestierajú v povodí riek Hornád a Žehrica. Vznikli začiatkom 12. storočia, ale známky osídlenia siahajú až do obdobia 5000 rokov pred Kristom. V roku 1243 uhorský kráľ Bélo IV. Udelil privilégia, ktoré boli zároveň prvou písomnou zmienkou o meste. Stred mesta tvorí pretiahnuté vretenovité námestie. Svoj stredoveký vzhľad stratilo po veľkých požiaroch v rokoch 1656, 1862 a 1924. Medzi najvýznamnejšie historické pamiatky mesta patrí pôvodne románsky, po prestavbe neskorogotický kostol svätého Jána Krstiteľa s barokovým interiérom, bronzovou krstilnicou a krucifixom z okruhu majstra Pavla z Levoče. Námestie zdobí mariánsky barokový stĺp z roku 1728. Barokovo-klasicistický evanjelický kostol bol postavený v roku 1787. K historickým skvostom mesta radíme aj radnicu s gotickou vežou z 15. storočia. Bohatá vodná sieť vytvára v katastri mesta sústavu rybníkov v rekreačnej oblasti za Hurou. Spišské Vlachy patria k najmenším obciam so štatútom mesta na Slovensku. Počet obyvateľov dosiahol cifru 3680. V posledných rokoch tu môžeme sledovať rozmach podnikateľskej činnosti.